Ako vnímate poriadok okolo seba? Mieste tu na, alebo celoslovensko? Všade, kde prídete, riešite to? Riešime to, jasné, že to riešime. Ako napríklad? Upratujeme si po sebe. Upozorňujeme ostatných. Aké sú reakcie ostatných, keď ich upozorníte? Záleží koho. Nič viac k tomu. A kto reaguje tak najlepšie? Starší. Určite starší ľudia, lebo mladí položí a ide preč. Aj mladší, už úplne mladší. Aj úplne mladší. 15 centov plechovicu nehá, ale keď mu tata pozbiera, tak pôjde. No tak vyťahni ten cetlík, čo si dostal pred chvíľou ako mladší. Ale ja neodkladám ono plechovice. Ani 5 fľaše. A doma to máte ako? Rád upratujete? Udržiavate poriadok? No, samozrejme. Iná možnosť neexistuje. A boli ste k tomu vedení od mala, alebo ste si tak vypestoval sám nejaké návyky? No, vedený od mala jednoznačne. A uprednostne? Ale dopestované sám sebe. Není pomoc na upratovanie. A keby ste mali treba na takú pomoc na upratovanie, zaplatili by ste si upratovačku? No, keby nám to finančne vydalo, tak áno. Ale nám to finančne nevydá nikomu. A máte to upratovanie spojené s nejakým rituálom, treba soboty, alebo keď treba upratujete? Keď treba sa poupratuje. Nie. Není čas upratovať moc, ale dá sa to tak nejako zosúľadiť celé. A prečo je podľa vás poriadok dôležitý, alebo udržiava ten poriadok? Je to prirodzené, ako čo sme, zvieratka, alebo čo? Je to ako... Tak aj zvieratka si upratuje po sebe. Konec koncom, áno, tí, čo tam vyhoreli dneska na východe, aj tí si upratujú raz za rok. Aký máte názor na poriadok? Na poriadok? Poriadok musí byť všade. A to je jednoznačne. No. A keď sa stretávate vonku práve s tým, že treba prídete do nejakého mesta alebo miesta, možno no aj práve sem, ako vnímate, že tu je, čo sa týka poriadku? Keď prídem do mesta, že jak vnímam ten poriadok tu? Čo je vlastne neporiadok. Poriadok. Akože už v poslednej dobe sa to trošku tak začína akože skultúrňovať a ja asi vďaka tej separácii toho odpadu. No. A keby boli nejaké výzvy na upratovanie o svojho okolia, zúčastnili by ste sa? No ja určite nie, lebo ja som maximálne zaneprázdnený človek, takže táto mi všetci traja. Takže akože, keby som mal na to čas, tak určite sa zúčastním, 100%. Ale ja mám toho dosť fakt a my traja sme všetci takí. Ako deti, pamätáte si, že sa chodilo upratovať, alebo boli také dni zeme, kedy sa upratovalo? Jasné, samozrejme. No. Nie, tak ako sa to volalo? Pracovné soboty. A čo? No ako to fungovalo po stenu? No to si už moc nepamätám. No sobotu sme sa ráno zobudili, umyli sme sa, išli sme upratovať do školy. Tak to fungovalo. Aha. A podľa vás to bolo dobre? Malo nie, by sa to znovu... To dobre. Nie. To bolo nútené, to nebolo. To sa nebolo dobre. Čo Tomáš, rozprával? To sa nahrádzalo niečo. Čo, to sa nahrádzal, prvý maj, že si nebolo v škole, v robote, to sa nadrábalo všetko. Však to dobré, bolo nútené. Však nútené, no. A keď ľudí neprinútiš, tak nepôjdu. No. Lebo keď niečo spravíš dobrovoľne, tak... No. Tak nepovedú, aj tí Moraváci včera povedali, že nás závidia separáciu napríklad. No. Ale je to prirodzené. Slováka, keď niekto nedonúči niečomu natvrdo, tak to nerobí. Tak. A podľa vás sa prevencia treba z doma alebo na školách, keď vnímate treba z mládež dneska, je dostatočná tomuto práve k vedeniu toho poriadku? Nie len doma, ale teda aj okolo seba. Nie, nedostatočná. Nie. Jasne, že nie. Deti dneska... Dneska to je slabota. A čo by ste navrhli, aby to bolo lepšie? Neviem, ako je taká doba. Je doba mobilov a ja neviem, ako deťom sa nechce ani chodiť už pomaly. No, deti zobrali na skládku separované odpad u nás v mieste bydliska, poviem, a deti prišli zhrozené, lebo všetok odpad, aj vyseparovaný, aj komunálny, skončil v jednej jame. A čo povedali deti doma? Na čo to robíme? Čiže o tom... Nie len rozprávať o tom, ale to až doťahovať do konca celé, keď tak. Čiže keď máte takú skúsenosť, že teda práve u vás, že keď sa to odkontrolovalo, tak treba my si tú robotu dáme, ale nakoniec to teda podľa vás skončí nie tak, ako je nám to tvrdené? Presne tak. My sme tu na jednej chalupe, je tam tiež odpad na separáciu nejakú, povedzme, takú základnú, ale čo ideme okolo, kontejnery mimo. Není to rozdelené ducho, zase to nie je dotiahnuté do konca. My to tam darmo vyseparujeme a aj tak príde jedno vozidlo, ktoré to zoberie dokopy všetko. A teraz máte skúsenosť treba zo zahraničia alebo z nejakých iných miest, kde to funguje? Veľce málo miest v Európe
nie miest krajiny čistých. Velice málo. Velice. Prešli sme s kamarátom dosť miest. Lebo tam separujú tu bezdomovci všetko. No zbierajú to, heďo. Áno, lebo majú z toho niečo. Áno. Nemajú z toho alkohol, majú z toho jedlo. Čiže tá odmena, keby za to bola podľa vás, tak by to bolo? Malo by to zmysel? Naši bezdomovcov, naši nezamestnaní na to nevychováme, tí nebudú robiť. Tí, čo nechcú robiť, už nerobia teraz. Jednoducho. Je to napríklad v Španielsku. Oni všade hádzu všetko. Lenže v noci to všetko vyčistia. Oni akože napríklad popol do popolníka neexistuje na zem. Lebo popolník musí umyť. On to nakoniec pozametá. Takže keď to porovnáte práve s takouto krajinou, tak tu máme relatívne čisto? Nie, nemáme. Lebo sú tu samé skládky černé a podobne. To je, pretože máme hlúpi ľudia. Verné dvory a nikto to tam nevyhadzuje. Lebo už každý chce za to aj ona zbohatnúť na tom. Aj na kesi, ne? Je to hlavne o kultúre národa. Je to o kultúre národa, národa, no. My sme akože, neviem, čo sme za národ, ale nic ja som chodil na montáže a prešiel som hranice do Rakúska a to bolo 101. To je akože jarky plné odpadov a prešiel do Rakúska, tam ste našli jeden špak, jeden ono. Víš, jak je to? Že aj ten Slovák, lebo som tam robil, Slovák v Rakúsku, ten Slovák ten bordel donesol sem. Domov. Lebo tam by ho zaplatili 5-krát toľko. Keby ho legálne, keď to berieš ako stavebnú činnosť. No. Ako vnímate poriadok okolo seba doma, treba zábave v meste? No, bordelu je všade dosť. No, my aj burinu trháme, aj zametáme. Dom smutku chodíme riadeť. A tak, pomaly. A podľa vás sa ľudia chovajú dobre k svojmu okoliu, alebo nachádzate po nich veľa, veľa neporiadku? Niekde sú, niekde sú neni, ale väčšinou na tie koše chodíme. Uh-huh. A tak. A kde je podľa vás také najhoršie miesto, ktoré treba je tak veľmi často, že je stále špinavé? Asi na námestí a pri moteli a na drevine. Uh-huh. Taký najväčší veľa špakov a bordelu, flašky a tak. A čo by podľa vás pomohlo tomu, aby sa tam treba zmeniť, presne bolo špakov alebo neporiadku? Je tam podľa vás málo košov? Je košov dosť, ľudia sú takí, no, vyfajčia a hodia na zem, sú neporiadní. Uh-huh. Neporiadní. Aj si niekedy niekoho upozornili na to, že teda, aby nehádzal odpadky na zem? Áno, veľa razy, aj na zastávke. Uh-huh. A s akou reakciou ste sa stretli? No, povedala som mu pekne, že keď vyfajčí, aby to vyhasol, alebo do toho koša vyhasenú na hodí, aby sa nechytili smeti v tom koši. No, háču na zem, príde autobus, odídu. A ako reagovali, keď si ich upozornili? No, že no, hodíme, ale nehodili. Ja som už tam stade odišla. Uh-huh. Keď som tu išla naspäť, tak bolo to tam na zemi. Uh-huh. A vám sa stalo niekedy, že ste museli hodiť na zem, že nebol kvoš, alebo si dávate na to veľký pozor? Ja keď fajčím, tak si mám veľký popolník. Uh-huh. Ja si tam hážem. Toto popolníka. A napríklad doma deti vediete k tomu, že aby teda nehádzali odpadky na zem? Aj doma. Upozorňujem deti. Máme tiež kôž na dvore a tam sa to hádza do malého koša, do veľkého, z toho malého. A u mňa taký bordel není. A čo sa týka škôl trebárs, je podľa vás dostatočné vedenie o tom, aby detská trebárs nerobili neporiadok a aby naozaj zahádzovali tie odpadky? No, treba ich upozorniť, aby vedeli, keď budú starší, aby mohli oni svoje deti učiť, že to nemajú robiť bordel a neporiadky. Mali by mať rešpekt. A keď porovnáte, boli si niekedy v zahraničí, že teda, či je to tam horšie alebo lepšie? Nebola som v zahraničí, ale som počula, že tam je čistejšie. A teraz treba z mesta, keď porovnáte naše mesto s nejakým iným, a ako by ste to vyhodnotili, aký máme poriadok? Meste by malo byť pozametané a poriadok spravený, no ale v druhom meste, ako som bola v Žiari napríklad, alebo na Bani, tam je bordelu dosť. Čiže podľa vás máme čistejšie? Podľa mňa je Žarnovica najčistejšia. Super, ďakujem. Ďakujem.